Ahojte, predstavujem vám moje vlastné Lego mesto, ktoré vlastne je postupne zaplavované morom, ako tu môžete vidieť, takže vplyvom globálneho oteplovania postupne stúpa hladina moria a oceánov a takto Lego panačikovia sa museli tomu prispôsobiť a okolo koľajníc postavili také špeciálne múry, také podmorské metro. Aby to bolo zrejmejšie, som položil taký starší Lego set, kde vlastne Aquaman spolu s Batmanom, tu je Batman, má špeciálny dýchací prístroj, aby sa neudusil pod vodou, zachraňujú Robina, ktorý bol unesený čiernou mantou, to je taká čierno-sivá akože manta, a takto bojujú, aby zachránili Robina. Mám tu ešte nejaké kreator sety, ponorky nejakých potápačov. V tejto časti bude koralový útes s rastlinami a so zvieratkami, aby som potom vedel na biológii odučiť, ako vyzerá taký koralový útes. A vlastne celý ten podmorský život. Ako môžete vidieť, v tejto časti je to metro, ktoré je plne osvetlené, takže vo vnútri chodí vláčik, to metro a takto sa vedia Lego panačikovia prepravovať. Nad tým mám more. Takže aby to bolo zrejme, že je tu more, som tu podával také pomocou Lego kociek, také Lego dosky, to nazveme, ktoré ja viem ako odmontovať a dostať sa ku spodku. V tejto časti plánujem pomocou sklíčkov, pomocou okien, takú otvorenú svitnú priehľadnú časť postaviť, kde budú ďalšie ponorky, podmorská základňa, ale to až trošku neskôr. Najprv tu poukladám takéto vodné dieliky, aby to bolo zrejme, že je tu voda, nejaké tie vlny a tu budú rozmiestnené vlastne po mori nejaké tie lode, respektíve plánujem v tejto časti postaviť nejakú ropnú plošinu nad tým celým, aby bolo, že ako vyzerá taká ťažba ropy na mori. Keď sa posúvame ďalej, tak vidíme tu vlastne končí ten LED pásik, ktorý pôjde po celom obvode Lego mesta. Ešte nie je to úplne prikryté, lebo ešte neviem, kde vlastne začne ten pásik, takže len čisto za účelom točenia videa som tam nainštaloval. A tu môžeme zase vidieť vlakovú stanicu, vlastne metrostanicu, ktorá sa stavia. V tejto časti bude výťah. Toto je špeciálny výťah, ktorý ale nebude končiť v tom metre, ale pôjde celkom na povrch na policajnú stanicu, lebo pod stanicou metra bude špeciálne väzenie, ktoré bude takisto LED pásikom druhým osvetlený a vlastne v tom väzení budú takí novodobí piráti, ktorí chytí tá pobrežná stráž, tak ich pošle rovno do takého špeciálneho väzenia. V tejto časti môžete vidieť stavbu vlakovej stanice, ale nákladnej vlakovej stanice, ktorá bude pod zemou. No a môžete sa spýtať, ako sa tam dostane ten tovar. Takže presne nad tou vlakovou stanicou budú špeciálne žeriavy, ktoré budú prekladať z nákladných lodí tovar smerom do podzemia a takto naložené vlaky potom budú pokračovať ďalej do Lego mesta, takže aj tomuto sa vedeli Lego postavičky prispôsobiť, stúpajú hladiny moria oceánov, ale Lego postavičky sa nezdávajú. Som kúpil 1. júna na Deň detí sám sebe tento Lego bager, takže vďaka tomu bagru stavba bude pokračovať ešte väčším tempom, je perfektný, akože najkrajšie, čím ďalej, akože tým sú tie Lego sety krajšie, čo sa týka detailov. Je to taký Lego City, Lego Technic Mix, ale prevláda výrazne ten Lego City na tých pásoch, no niečo akože krásne, úžasné. Môžeme vidieť tu stavebného inžiniera, robotníka. A keď idem ďalej, mám tu položené žeriavy. Takisto 1. júna vyjde nový žeriav, na ktorý sa veľmi teším, ale zatiaľ som ho nezohnal. Vedľa toho staršieho modelu podľa mňa bude vyzerať perfektne. To znamená, máme tu také žeriavy, ktoré pomáhajú pri stavbe tej spodnej časti, ktorá akože ohromným spôsobom žerie Lego kocky. Ja som pokúpil cez Bricklink veľké množstvo kociek, ktoré boli za 1 cent kus, také, ktoré väčšina ľudí možno nemá až takú fantáziu, že na čo vedia využiť, ale mne do tých spodných častí
veľmi ako pasujú. Žlté kocky mi pomaly dochádzajú, takže ešte možno to budem musieť niečo akože objednať. Som si myslel, že mám žltý kociek do blúdu, ale tým pádom, že stavba takto pokračuje, žltý kociek nie je nikdy dosť. Toto ešte nemám dokončené, takže tuto bude kompletne zastávané, aby ten vlak vedel prejsť. Tu bohužiaľ nebudem asi vedieť použiť klasické koľajnice, lebo mi to nepasuje, čo sa týka na šírku, ale niečo ešte možno vymyslím, lebo takýmto spôsobom to výrazne ten vlak spomalí, lebo čím užšia tá zakrutá, tak vlak musí väčšou rýchlosťou ísť do tej zakruty, aby prešiel, a aj preto nemám teraz zapnutý tento vláčik, lebo batérie sú slabšie a veľmi pomaly ide cez tento okruh, ktorý tu v tejto časti ešte som úplne nevymyslel, že čo tu bude. Začína sa tu hora, takže niečo s tou hornou časťou. Ešte vám z tejto strany ukážem, ako to vyzerá. Takže tak som to úplne nezastával, aby bolo vidno cez to sklo aj do toho metra. Takže tam budú potom stáť tí panačikovia. Tu bude ten výťah smerom hore. A tu v tejto časti plánujem hore schodisko, ktoré vlastne bude ústiť do toho prístavu, lebo tu všade hore, potom ako ďalší level, podobne ako tu je postavené, tak budú tie dosky pokračovať a na tom bude postavený prístav. To znamená, aké sa budem chcieť dostať ku spodnej časti, jednoducho tú hornú časť akože zoberiem, dám dole. Iná zaujímavosťou je, že celá táto stavba je rozoberateľná, to znamená, neplánujem, že to ostane u mňa v byte, ono to pôjde, akože plánujem do školy, tak dúfam, že bude nejaký taký akože priestor, že tam sa to budem vedieť rozložiť, zatiaľ nie, takže stavia sa to u mňa doma, alebo pôjde tu na výstavu, neviem zatiaľ, ako je to v štádiu riešenia, ale čo som chcel povedať, že celé sa tu dá rozobrať, to znamená, ja práve tieto bloky, ako tu je to predelené, čo je to vidno, predelené, ja túto časť, jednu predelenú, a taký obdĺžnik, tu je to predelené, tu keď vyberiem túto kocku, tak viem to úplne akože rozobrať, potom viem celé rozobrať, takže táto časť vodná sa skladá z takých druhé a z tretej časti, takže je to veľmi ľahko rozoberateľné, stačí len mi odpojiť tento LED pásik a viem vlastne celé zobrať a preniesť, a takisto aj táto časť sa skladá z tých troch častí, takže viem, minulosti som robil tú chybu, že tie rozoberacie časti boli veľmi malé, to znamená, také základné tie stavebné plejty som používal a to zase bolo veľmi malé a nedržalo tak spolu, takže vlastne toto je už moje tretie Lego mesto s tou podobnou tematikou, ktoré staviam. Prvé bolo úplne, že nedalo sa rozobrať, takže to by bolo odsúdené na veky vekov v tejto izbe. Druhé už sa dalo rozoberať len. Som mal málo kociek a postupne, ak som staval, som sa učil čo a ako, až teraz som sa dostal do takého stavu, že mám dostatočné množstvo kociek, aj som sa naučil, mám nejakú tú predstavu, že ako to bude pokračovať, a potom na túto stavbu sa ďalej bude napájať, takže nebudú tu tie koľajnice končiť neznáme, ale oni v ďalšej tej stavbe, ale momentálne viem stavať len na týchto 1, 2, 3, 4 stoloch. Takže keď to bude hotové, toto odíde preč a budem stavať to pokračovanie a možno raz to, možno verím určite na betón, raz to budem vedieť takto akože spojiť a budem stále pokračovať ďalej a ďalej a ďalej a bude to taká mega stavba multilevelová, lebo vidíte, tu je pod morom, ďalej už tu začína ako keby tá zem, takže bude tu niekoľko akože poschodové do výšky, len jediné čože pevne verím, že stoly vydržia váhu, zatiaľ vyzerá až na tejto strane, kde už som tu takmer dokončil. Stôl drží z IKEA, takže ďakujem, že ste video dopozerali. Keď sa vám páčilo, dík za like, páči sa mi to. Budem vďačný za každý váš koment, kde môžete nejaké pripomienky, čo sa vám páči, čo by ste spravili akože ináč. Môžete napísať, ktorý z týchto strojov je krajší, alebo či už máte, alebo plánujete kúpiť tento Lego perfektný bager. A keď ešte neodoberáte kanál, tak
Keď dáte odber, nezmeškáte žiadne nové video, ako pokračuje táto stavba. Blížia sa letné prázdniny, takže pevne verím, že budem mať viacej času sa tejto stavbe venovať. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.